Stala sa z nás veľká a silná rodina a stále rastieme každý jeden deň. Kde je slečna Ruja? Práve odišla, pani Esra. Necítila sa dobre. Na môj životopis som si pridala jednu firmu. Skoro prišli na moju lož. Prečo by o tom Ruja klamala? Ja neviem. Dobre si to zahrala. Všetkých si nás podviedla. Prečo? Čo si myslíš, že robíš? Láska, rozum, pomsta. Dnes o 21.40 na Doma a 10 častí v predstihu na Vojo.